Čaute, dneska to vyzerá na skvelý deň, práve sme dorazili do Trenčína na pohodu. Dneska toto všetko iba začína, je prvý deň, ale pre mňa je to vôbec šťastie, že som sa sem dostala, pretože o tomto čase máme väčšinou preteky, ale tento rok vyšla tá sezóna tak, že tu môžem byť, takže sa z toho strašne teším. Prvé koncerty začínajú už dnes večer, mala by tu byť aj nejaká športová zóna, takže kým to všetko vypukne, skočíme do bufetu a ideme to nájsť. Trochu sme sa osviežili a vyrážame do športparku. Mala by tam byť aj pumptracková dráha, na čo sa mega teším. A dúfam, že tam bude Filip Holt. No to je mega. Úplne koniec. Keď nie si rozjazdená, vieš. A to na preteku ideš koľko? Akože minút alebo čo? To je tiež tak 30 sekúnd. Wow. Ale to úplne musíš bomby, no. Jasné. No čo? Nešlo si trénovať? Mhm. Čo môžem ísť? No jasné. Tak vybavme ti nejakú prílbu. Opäť na vlnách. Fú, tak to už som myslela, že vyletím. Už to bola veľká rýchlosť, čo? Tak toto bolo perfektné. Chce to dosť techniky a dosť mi z toho stvrdli nohy, ale určite ešte niekedy vyskúšam, keď bude šanca. Tento outdoorový crossfit asi vynechávam, dnes mám voľno, ale ideme si hodiť na kôš. Úplne prvá pohoda, ale veľmi som si to užila, atmosféra bola skvelá a myslím, že ešte pár dní určite bude. Popri tom som si trošku zašportovala, no a teraz, keďže sa už začína pomaly stmievať, tak balíme kameru, s vami sa lúčim a idem si užiť nejaké koncerty. Čau!